Jedzie na duszę, czysto zaszumlenie łaka, musisz aż się zmieri. Na cię umiera posłedna, ty nie bezładaj wiery. Umył wiele! Umył wszędzie, przebija atmosferu. Śpiewamy! Dnes je ten deň, kedy vyhrám, ja to cítim. Moja viera je tak silná, že ma nezastaví nič. My sme Poprad, Háka, Kamzi. Áno, my sme Háka, Kamzi, Všetci moji ľudia, ktorí veria, moji hráči, ktorí vedia, že sa na mňa môžu spoľahnúť vždy vtedy, keď je treba. Ja som Poprad. Áno, my sme Poprad. A nikto nás nezastaví. Zase všetky rany, slzy, pády, vždy sa postavím a pôjdem ďalej, nevzdám sa a vyhrám. Ja som Poprad. Kamzi. Ja som Poprad. Kamzi. A nikto nás nezastaví, v hlave mám len úspech, necítim už žiadnu bolesť, žiadny strach. Neviem čo je ústup, zrodený pre výhru. Ja som tu a teraz aj s mojimi bratmi. Zdravím Tatry, došli sme si zobrať čo nám patrí. Prosím, nech je konec, prosím, bylo zaplakať pre bolesť. Nemali si chodiť vôbec, dáme vás dole, my vás dáme dole. Poprad, poviem to aj 100-krát dokola. Ten, kto nechcel dostať, má radšej doma. Chceli sme vás pozvať, aby sme vás mohli zodrať. Posledné vás zobrať, zbyť pod obraz domov poslať. Lebo my sme HK, KA, MZ, IK. My sme Postrach, môj hrad, tu žijem a tu dýcha. Máš na doraz. Od prvej až do poslednej, od začiatku do konca. Všetkým odkažem, my hráme 100% až do konca. Po vnútri aj na vnúť, som odhodlaný ísť naplno. Som povolaný zbojovať pre tieto davy, moja sloboda. Je toto mesto, tento klub a všetci, čo sú s nami. Pome HK, KA, MZ i IK. Poprad moja pícha, môj poklad dýcham a ukladám do kotla, kým oni nezhoria do tla.